Nazdar, ja som Matej, molekulárny záhradkár, to znamená, že sa venujem genetickému inžinierstvu rastlín, respektíve programujem rastliny, aby robili to, čo chcem, aby boli užitočnejšie pre našu spoločnosť. Dlhé roky som bol taký milovník prírody, chodil som veľa do prírody, veľa som fotil a potom som začal byť ochránár prírody. A potom som zistil, že vlastne tá technológia a biotechnológie nám dokážu priniesť veľmi zaujímavú a trvalo udržateľnú budúcnosť, ktorá je zároveň efektívnejšia. A že vlastne to je taký ultimate spôsob, ako tú prírodu chrániť, je, že vyvinieme technológie, ktoré budú vlastne tú prírodu šetriť a zároveň nám prinesú väčšiu prosperitu. Na svete existuje rastlina, ktorá sa volá duckweed, a to je najrýchlejšia rastúca rastlina na svete a my ju učíme vlastne produkovať všelijaké vzácne proteíny, ktoré sa dajú využiť napríklad vo farmaceutickom priemysle alebo v kozmetickom priemysle a ich výroba vlastne tradičná chemická je príliš náročná alebo komplexná, ale tie rastliny to vedia vlastne veľmi efektívne produkovať, takže my to tú rastlinu učíme vlastne teraz robiť. To bol taký postupný prerod. Ja som chodil v Bratislave do Next Leadership Academy, kde som bol obklopený ľuďmi, ktorí robili startupy, ktorí podnikali a ja som tam došiel ako vedec a tak som to prostredie začal ako keby nejako vnímať a začal som čítať tie všetky knižky ako Zero to One, Lean Startup a Bolt. A vlastne som si uvedomil, stal som na taký technooptimista a uvedomil som si, že je fajn, keď tá veda je v tom labáku, ale pokiaľ sa neaplikuje do reality, pokiaľ sa s nej nestanú nejaké produkty alebo niečo, čo ľuďom reálne slúži, tak je to vlastne trošku zbytočné. Takže som sa stal z vedca snáď budúci startupista. Mal som počas puberty a detstva také všelijaké podnikavé nálady. A napríklad, keď som bol Volt Courier v Bratislave, tak som nelegálne zamestnával ďalších Volt Courierov pod mojím účtom, to bola sranda. Alebo keď sme boli vlastne, keď som bol akoby ešte dieťa, tak sme doma predávali strašne veľa rôznych vecí a vymýšľali vlastne, ako si zarobiť peniažky. Mladí ľudia, študenti, my vlastne máme relatívne ako keby menšie množstvo akoby skúseností alebo toho poznania, takže nám strašne veľmi pomohlo, keď sme sa vlastne bavili o tom, čo chceme robiť či už zákazníkmi, ale aj s ľuďmi, ktorí to už robili alebo robia niečo podobné, ktorí sú mnoho starší a skúsenejší, aby sme si vlastne overili na začiatku, že to, čo robíme, má vôbec zmysel začať robiť, alebo to, čo nás napadlo, že chceme robiť, má vôbec zmysel začať robiť. Hej, vlastne ísť ma kúpiť mentorov a tí mentori sú ochotní kedykoľvek viac menej nám pomôcť validovať tie vlastne naše nápady, prípadne proste business plán a podobne. Na všelijakých študentských meetupoch a Velvet Innovation meetupe, kde vlastne ísť organizuje a tam som spoznal kopec zaujímavých ľudí a zároveň to pôsobilo ako taký training ground na napríklad predstavovanie tvojich nápadov alebo na vysvetľovanie môjho nápadu ostatným ľuďom. Je to intenzívne, ja som sa pokúsil prezentovať moje 2 projekty naraz v 2-minútovom pitchi, čo sa mi celkom podarilo. Ale v podstate na Velvet Innovation meetupe napríklad konkrétne je proste 100-150 ľudí, ktorí sa na vás pozerajú, takže je to naozaj že jedinečná skúsenosť si to v podstate bez nejakého zlého outcomeu skúsiť. Takže za mňa to bolo veľmi, veľmi super, ale musel som dosť trénovať. Podľa mňa to oni sa nerodia sami, podľa mňa ich musíš veľmi intenzívne sa snažiť vyťahnuť a hľadať, že ja veľa čítam, veľa počúvam a vyslovene sa zamýšľam nad tým, čoho je málo, čo je drahé, čo sa ťažko vyrába, čo ľudia potrebujú, čo ľudia chcú a tak to vlastne k tomu prispôsobím. Alebo keď ja sa stretnem s nejakým konkrétnym problémom, tak sa ho snažím akoby vyriešiť a niekedy môžem zistiť, že ten problém má vlastne veľa ľudí. Musíš sa veľa pýtať a veľa rozprávať s ľuďmi. Ja si robím fear setting, ľudia sa väčšinou robia goal setting, ale fear setting je vlastne ako keby taká metóda, že si povieš, že čo je tvoj strach a úplne veľmi ako keby štrukturovane a matematicky sa to snažíš vyeliminovať tak, aby sa to nestalo. Asi choď skôr all in do nejakého jedného projektu, lebo je úplne jedno, čo to je, ale strašne veľa sa na to naučíš a keď budeš robiť veľa projektov naraz, tak sa vlastne naučíš o mnoho menej, lebo si nešiel do hĺbky. Ale to by som dal sebe, neviem, či to je rada, ktorá je aplikovateľná aj na iných.
Aby mohol vedieť podnikať, nemal by mať fixed mindset, a to znamená, že by mal ako keby sa zamýšľať, trošku questionovať ten status quo a tú hierarchiu, ktorá ho možno dosť často ako keby veľmi rigidne nasmeruje niekde a je tam veľmi málo priestoru na to byť viac kreatívny a viac aplikačný. Ale neviem, či to je vlastnosť. Je to vlastnosť. Môj projekt mi dáva zmysel, pretože verím v to, že raz bude pre niekoho reálne užitočný a niekomu pomôže. Nebudem si podnikať, pretože je to všetko iba game.